80 kulam s vreckom deravim. Darmo rozmýšľam, no nejde mi do hlavy, prečo sa životom musím predlúkať sám a žiadne dievča voňavé nepoznám. Preslečný záuč som iba niktož za oknom, ale ja mám sny a túžby, tiež som človekom. Niekedy ich zdravím a to je pre mňa liek, no keď sa usmejú, dávam sa na útek. Možno je miesto na zemi, kde sa nájdu stratení, kde sa stretnú tí, ktorí sa hľadajú. Najmožno práve tam, a ja tu na ňu vyčkávam, možno však býva u nás na prízemí. Raz odtiaľ to zmiznem, na všetko sa vykašlem a po vlastných nohách prehľadám celú zem. Až na kraj sveta možno ísť musím, kým ju stretnem a poviem: moja milá, tak tu si. Možno je miesto na zemi, kde sa nájdu stratení, kde sa stretnú tí, ktorí sa hľadajú. Najmožno práve tam, ja tu na ňu vyčkávam, možno však býva u nás na prízemí. Možno je miesto na zemi, kde sa nájdu stratení, kde sa stretnú tí, ktorí sa hľadajú. Ona je možno práve tam, a ja tu na ňu vyčkávam, možno však býva u nás na prízemí. Možno je miesto na zemi, kde sa stretnú tí, ktorí sa hľadajú.